Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie a asi takých 12 minút. Uvidím, koľko z týchto úloh urobím. Hneď začíname, dobre. Rengenové žiarenie, rengen. Lásky jednej plavolásky. Šerty nejsou žerty, moskalik. Nie. Hinek Bočan. Šerty nejsou žerty. Dobre využite nápovedy. Hinek Bočan. 11. septembra 2001. Pokémon Japonsko. Tereza Maxová, modelka. Matrix, Keanu Reeves. Červená, fialová, zelená. A potom ide žltá, to nie je dobré. No, môže to byť toto, červená, zelená. Červená, fialová, zelená. Červená, fialová, zelená, modrá, hnedá. A po hnedém ale znova fialová. Medzi fialovými je 3. Toto by mohlo byť aj toto. Za z druhej strany je to zle. 3 a 4. Dobre, takže ideme. Červená, zelená. Začneme s to fialovou. Fialová. Červená, zelená, žltá. Mám ešte čas. Fialová. Zelená. Modrá, fialová. Česka sa mi pozdala. Dalaj Lama. Pšeno. Prosa. Áno. Dve bodky. I. Dve bodky je Ičko. 3x1 je 3, 2x3, 5x0 je 0. Čiže Ačko. Mocniny 2, 3, 4, 5, 5 na druhu, 25. Kosovo, Balkán. Jednotka nie, šestka nie. 5 nie, 2, 3, 4. Chvost zlý. Dvojka. Bridget Jones. Bridget Jones. René Zellweger. Dáme nápovedu. René Zellweger. Dobre. Werner. Krasokorčuľovanie. Jeden veľký. Druhý. Troj. Tretí. Štvrtý. No a potom dvojité. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opačne iba 1, 11. 12 a 3 je 15 a 5 je 20 a 7 je 27. Kladivo. Mielny. Brazília. 3, 5, 7, 9, 8, 12, 16.
8 krát 3 je 24. Alu, kovové obaly, kinológia, pes, flegmatická, pokoj, nafta, to je Severná Amerika, zoriaci bík Lamborghini, jeden prednos jazdite, 8 holník. Mamma mia. Bergmanova. Alebo Merlin Strip. No dáme to aj prehodiť. Spam je vyžiadaný e-mail. Čo chýba? Musí tam byť táto tyčka, takže dvojku by som dal. Hawaii Honolulu. Benešov nad Černou, Černá. Seifert. Šeska. Ideme smerom nadol, trojuholník je jednotka. Normandia, Francúzsko, 1989. Čo tam bolo? A České republiky. Nepozornosť. Anglická. Súčet úloh štvorci, 360. Cibuliak modrú. Simpson. Bart je brat. Homer je otec. Hlavné mesto Kuby, Havana. Na hrubé vrece hrubá záplata. Švédsky režisér Bergman. Antonima. Slunce sem hoštice, singulár jednotné číslo, 1, potom takto 2, takto 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Najvyššia hora Európy Mont Blanc. Dvakrát toľko bodov. Vrchlícky nenapísal prosté motívy. Prezident. Pizzu, Havaj, ananas. Hokejista, Jagr. Marioneta, bábka, Kanada, zem sa neskladá zo zemského klobuku, päť, sedem, desať, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, štyri na druhú je šestnásť. Mixer patrí do kuchyne. Klokan, Bohemian Spraha. Brňanský drak.
20 úloh som urobil. Geomorfológia. Balaton, Maďarsko. Dur. Holandsko. Masíry. 3-1-1-3. Šeska. Kajakán, Bavřinec, Radilek, Praha. Pri Sredozemnom mori nie je Francúzsko, je Švajčiarsko, nie je. Pledelná sladkovodná ryba. Kapor. Pleskáč. Pleskáč. Divočelná zemie. Nikto nie je dokonalý. Ježí krampol. Krampol. Platina pata. D2. Z Plzne do Rozvadova, z Prahy do Plzne, Rozvadova D5. D5. Bagana. B2. G7. 2x7 je 14. Je to tak. G je teda 7. 7. A nebude to násobenie. 2, 7, 14. 2, 7, 14. Ani priemer to nie je. 16. D je 4. A J je 9. R je 18. 4, 9, 18. 9, 23, 13, 31. G je teda 7, N je 14. Takže nie je to násobenie, nie je to priemer. Čo to môže byť? Súčet 23. 29. Neviem. A už nemám čas, takže si dám vymeniť otázku. A toto dorobím. Dúfam, že končím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre. V podstate spokojnosť.